Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu, zanechajte tu odber, like a aj zvonček a poďme na to. Dneska budeme hrať arény, budeme pokračovať v Road to Elite. Môj spoluhráč ho už má, čau. No takže ideme ready, ozvem sa vám, keď budeme v hre zatiaľ. Kam padneme? Neviem, ja by som padol... Skúsime fancy. Viem, že to nie je veľmi lokácia. Ja to vidím skôr na našu lokáciu, ale Warface aj fancy. Tak poďme našu. Nepýtali ste sa na moje skin combo, to je úplne random, čo som mohol dať, ale tak. Ukážeme vám lokáciu, kde môžete padať aj na turnaje, aj hociak, hocikde. Je to tu, pri Hazy Hills. Neviem, nejak mi to buge. Tento šašo. Odkiaľ nehrám na malom na dopánom kompe. No áno. Poviem vám taký príbeh do života. Hej, dneska mi prišla IKEA, polička. Namontoval som naopak to, neviem, som to ako postavil, keď som to postavil. 55 low, čavovia mi sem padli, ale zdrhli. Nakoniec mi to vyšlo, v pohode som to postavil. Teraz mi to stojí, urobil som si takú room tour. Keď chcete vidieť aj môj setup, môžete sa pozrieť na kanál Kovaxinko je váš život. Dobre. Áno, presne tento retard sa tak volá. Odporúčam. Som dead. Chytal som finger na hlavu. Dobre. Ja si tu len otvorím To je fantastický ľudí, tak? môj ľud. Ty Peťo. Idem ti pre kartu. OK, ľudia, máme tu fight. Mám bez shotguny, toho až tak veľa neurobím. Trošku som preletil asi kartu, mám taký pocit. Nejaká shotguna. Nič. Ja, karta. A idem preč. No, stáde mi dal proste. Od lobby. No, ľudia, takže toto bola ryba. Počkaj. Kde tu pás, bonus rewards. Aha, 5 výbakov tady. Máme. Pojemneme si. Ja viem. Už viac nemám. Inak neviem, aké počuť môjho spoluhráča, ale tak ak ho nie je dobre počuť, tak sorry, no. Ja si padnem sem na veže. OK. Potom si oné zoberá legendárnu cestovak. No však si vylútali trezor. OK. Ja sa možno ešte prídem na jachtu potom dolúčiť, ale uvidím, aký budem mať na dosah, lebo Tam nebudeš mať asi moc. Často, tak uvidíme. Moc dobrý úluk, tam nebudeš mať. Mám shotgunu, priťahovátko, cez 5, ktorý na nič nevidím. Nič. To je boss. Ale je to docela dosť čestiek, už som otvoril tretiu. Hej. A ešte dve mi tu svietia. Miak je obľúbená táto lokačka, že na proscéne, ale... Ale vyzerá to docela dobre. Napíšte do komentárov, či idete hrať FNCS, však lebo piatok je FN, no. Bude FNCS, Môžete no. napísať, či idete hrať. Prípadne, ak si myslíte, že dopadnete. Bude inak aj z toho stream. A z legendárnej čestky mi padla najväčšia chujovina. Padol mi fialový raketomet. Dojsť na stream, potom budeme streamovať celé FNCS. Ale ešte nevieme, či budeme hrať spolu, lebo ešte to nie je isté, čiže to nehajte prekvapiť. Ešte ani nevieme, či budeme hrať. No. Ešte nie je nič isté, ale aj keď nebudeme hrať, tak v piatok vám dáme taký krátky streaming.
No, alebo aspoň video nejaké. Piatok. Mali by sme tu vydávať každý druhý deň videá, čiže Poďme. a kde sú ľudia, nevieš? Neviem, asi tam. Tu. Ja. 30? Strieľaj do auta, poď. Krášujem. OK. On je asi sám. On je sám. Jo, je sám. Nice, pekná. Nemal tam nejakú lepšiu shotgunu? Nie. Ty ho prkáčko. Máme ľudí. Ale si dosť odo mňa ďaleko. 112? Nice. Jeden 112 teda. Ja tam idem. 112? Idem tam. Lebo ja som... OK. Drží sa. No tak do snajpy dávaj pozor. Kde? Markni. Nie. Neviem, iba zdá, keď som pošiel vystal snajpy. 24? Ja neviem, kde som. Do prdele. No. Nice. Nie, ja som zmetený, ja som dlho nehral na klávesnici teraz. Zabil si ich? Jedného. Ja umiem si... Niekto ma, neviem, kade mi dal. Idú sem ďalší. Kámo, ďalších neviem, koľko ľudí sem ide. No, OK. úplne Verstappen, ale došli sa aj ďalší. Tam NPCčka, tam sú. Crack. Dostal som snipe. Crack. Nice. Na mne crack. Idem. Má jedno. Zabiješ ho? Dead. Nice, Full dead. Bacha, ďalší tu je. Ale ten je asi jeden. No ja viem, že som to je ďalší. Nie som si istý, ale či to je jeden alebo dva. Ja zoberiem sniperku. Tam má NPCčko. Dvaja to boli. Dvaja sem ďalší išli. Išiel by som zónu. Asi tak. Máš aspoň ten grappler. Kde? Ja som si ho nevšimol. 263, 1 dead. Ok, ja musím ísť, mám 5 HP, ja skapem na zónu. Ona má NPCčka, a to NPCčka ma bude otrávať. Ja nemôžem tam byť, lebo ja... Mám si povedať, ja mám medkit jeden. Kámo, to NPCčko má strašne... Ja zoberiem proste kvôli NPCčku. Ja som mal 100 na 100 a mňa zabilo to NPCčko. Medkit. Týpek dal 30 damage. Tam je medkit dole. Ja som dostal od NPCčka. Ja preňho nemôžem ísť pre ten medkit. Dead. No. Sa môžeš rovno zabiť, moju kartu už nezobereš. Skúsim to dohrať sám. Idú dovnútra. Aha, zóna ide pomaly. No vidíš. Si 3 metky. OK, idem ti pre kartu. Ale ešte nemôžem, lebo nechcem hodiť do parketu. OK, takže zobral som mu kartu. Idem ho asi resnúť. OK, máme rovnutého teammata. Poď do zóny, asi najlepšie by bolo. Tu je loot, poď si zobrať tento loot. Čo som otvoril kešku. Potom do zóny. Tam si zobraj tie medkedy, čo tam boli. Peter Griffin je naľavo. Coin. Nechaný. Ale nie, oni sú tam asi ľudia. Lebo už zmizol. Počkaj. Ja som išiel autom, ale nemáš medkit. Mám 24? Máš medkit? Mám. Idú. Tak mi daj jeden, prosím. Bacha. Nice. Druhý je tu v boxe. Dorobil som. 63, krek do bielých. OK, sú tu flopre.
nice, revuj. No to boli platiny. Už bere po dvoch zóna. To je v riti. Dúfam, že sú tam aspoň 3 metky. Hej! Jeden. Si mohol nehať. Čakaj, aj mne to daj. Kamo, ja ťa serem, ja som pred. Po centru je healovací automat. Hoď ma. Alebo ma revni, a budeme tam healovací automat. Ja ti ten ostrem vrátim. To tam dlho nevydržíme. To dáme, len s automatom.
No a tu príde čas, kde sa mi skončilo nahrávať.